Toto je moja nová relácia s názvom Chata pri Hrušove. Vítame vás medzi nami a samozrejme tu pri novej kanalizácii, na ktorej stojí. Pôjdeme sa pozrieť na veľmi známe stromy, ktoré sa tu v okolí nachádzajú a samozrejme na veľmi krásnu chatrč. Vítajte, stojíme pri strome, ktorý už je tu niekoľko tisíckov rokov. Tu v Hrušove, to nie je len obyčajná relácia pri chatrči v Hrušove. Je to naozaj, ako to chcem povedať, je to naozaj obec, ktorá vníma svoje... Vítajte späť, sme pri naozaj krásnom strome. Je to naozaj strom skôrov pôvab a naozaj hebkosti. Tu naozaj môžeme vidieť, že Hrušov nie je iba takáto obec. Je to proste obec, ktorá dodáva energiu. Je to pôvab, je to charizma. Je to naozaj krásne. Áno, tu na tomto mieste nastal tento škandál. Charlotta Šandorová nezničiteľne zničila svoju pôvabnosť, svoju charizmu. Áno, tu, na tomto mieste. Priamo tu na zemi je pochovaná Charlotta Šandorová. A síce aj kameraman stojí na jej mieste. Naozaj to ťažko zvládam. To naozaj... Ďalej budem pokračovať a zachraňovať osoby dané fašizmu. Áno, tu sa stala naozaj tragická nehoda. Priamy nezvestný človek, slovom cigán, v tejto dobe už Róm, sa stala Ariana Holubová. Nech sa páči, môžeme ju ukázať. Niekedy spôsobom psychiatrickej väzby. Tu máme aj Laďa. A nie vždy samozrejme sa tu vráti autobus. Napríklad tento autobus tu naposledy bol v roku 1947. A až teraz, áno, teraz v roku 2025, 16.12. sa tu vrátilo späť. Ľudia, ako môžete vidieť, ho vítajú vrúcným potleskom a vrúcnou pôvabnou rečou. Áno, my relácia Chatrč pre Hrušov vás tu vítame.